Pri slove Miletička sa každému Bratislavčanovi vybaví taká tá klasika. Tržnica na Miletičovej. Nielenže sa tu dá nakúpiť čerstvá zelenina a ovocie, hlavne zo Slovenska, ale postavením pódia vznikol i priestor pre organizáciu rôznych sprievodných kultúrnych podujatí. Na jedno z nich sme sa šli pozrieť aj my. Okrem toho, čo patrí správnej tržnici, šírila sa ňou i vôňa čerstvej kávy a znela z pódia chyťavá hudba. Ružinovský podnik verejnoprospešných služieb pripravil pre návštevníkov trhoviska ďalšie kultúrne podujatie, hudobné, dopoludne, posedenie pri káve. Tak toto je kultové miesto nielen pre Ružinovčanov, ale pre celých, pre všetkých Bratislavčanov. Miletička je známa tým, že ľudia sa tu hlavne v sobotu stretávajú, aby si nakúpili. Vznikla taká tradícia, že okrem toho nákupu tu bude znieť aj hudba. Tak myslím si, že to je veľmi správne, že takto tu nás trošku všetkých pobavili. Urobili sme si nákupy a myslím si, že mohlo by sa to aj inokedy zopakovať. Radi si vypočujeme, aj si zatrsáme, máme radi country a sme radi, že to vôbec tu je. Sme už tu druhýkrát a sme veľmi spokojní. Ďakujeme veľmi pekne za to. Projektov, ktoré tu vznikajú, pretože som zachytil taký šum spolupráci s Fakultou architektúry. Študenti dostali zadanie, ako by mala podľa ich názoru vyzerať Miletička. Nie, nebude sa to tu zastavovať, zostane tu Miletička Miletičkou. Skôr by sme to chceli skultúrniť, tak aby sa tu dalo parkovať, tak aby tu bolo viac miesta a aby tu bolo krajšie. Sa to každý týždeň koná, alebo len tak občasne? Je to pri nejakej príležitosti, nie je to pravidelné. Mali sme tu deň detí, čiže bolo tu veľa detí. Teraz aj kvôli tomu, že je pekné počasie a vlastne ľudia okrem toho, že si prídu nakúpiť, tak môžu si vypočuť aj dobrú hudbu. Pre Západoslovenskú televíziu Milan Janovec.